Ale ja len chcem povedať, že ženy, nerobte to, neinovujte tie vychytávky, lebo my muži, však vieme, máme tie pisoáre. Áno. A už sa nám to tiež zdalo málo. A ja som minule videl, že kam sa to už hýbe, lebo som išiel v jednom takom malom podniku na WC a bol rad pred mužským svojom, to som nezažil ešte, že čakať v rade pred... No. Tak som, a už to hodnú firmu tak postupne posúvali a jak som vošiel, tak som zistil, že čo sa deje. V tom pisoári bola taká malá bránka, na ktorej visiela taká loptička a vy ste vlastne tým prúdom moču mali triafať do stredu a tam sa rátali proste body. A ja som potreba hrou. Ja som na to kúkal a pozerám, pozerám na toho vedľa a hovorím, vy ste toto vedeli? A on hovorí, ja som tu už než štvrtý krát. Zatiaľ som nahral 28, to je môj rekord. Súťaživí ste. Súťaživí sme a to je... Toto vás môže dobehnúť, takže ostaňte pekne pri... Tam sa nedá veľa vymyslieť na tom normálnom.